Prečo majú dobrí ľudia zlý život? Prečo sa život kází dobrákom a tí sprostí ľudia zlí so zlými úmyslami si ďalej žijú v pohode? Poďme sa na to pozrieť. Možno sa v tom mnohí z vás nájdete a pozriete sa na to vďaka tomuto videu, prečo sa vám nedarí. Aj napriek tomu, že každému prajete dobro, že by ste každému pomohli, že by ste prispeli do každej zbierky, či už sa to jedná o pomoc pre zvieratka, pre psíko, pre mačičky alebo pre nejakých ľudí. Poďme si to vysvetliť na príklade s naším veľmi obľúbeným adeptom. Tipnite si jeho meno. Ferko Mrkvička. Výborne. Máme tu Ferka Mrkvičku. Ferko Mrkvička behá na ceste životom, užíva si život, trápi sa životom, užíva si život a potom sa trápi životom. A takto behá v jednom cykle dookola. Toto je náš Ferko Mrkvička, ktorý bol veľmi pekne vychovaný. Ferko Mrkvička bol tak pekne vychovaný, že mu bolo vsugerované, vštiepené do hlavy, nech je dobrým človekom. Nech pomáha, nech poslúcha, nech keď hovorí pani učiteľka, neskáče do reči, nech sa vždy opýta, či môže ísť na záchod, či sa môže ísť vycikať. A keď mu pani učiteľka povie, že nie, tak on bude ďalej sedieť a vydrží to. Pretože pani učiteľka je tá, ktorá mu musí dovoliť ísť cíkať. Ferko Mrkvička ďalej kráča životom a spoznáva rôzne umelé autority. Umelé autority v podobe politikov, v podobe polície, v podobe zákonov a hrozieb, ktoré mu ten Matrix vytvára alebo robí, ak nedodrží isté zákony, ktoré tieto umelé autority vyžadujú. Ale Ferko Mrkvička nebol naučený len poslúchať tieto umelé autority alebo tieto zákony a tieto srandy tohto Matrixu. Ferko Mrkvička bol aj naučený pomáhať, podať pomocnú ruku, usmiať sa na človeka, šíriť dobrú, pozitívnu energiu. Ale ako je potom možné, že keď Ferko Mrkvička vyžaruje zo seba krásnu, pozitívnu zelenú energiu, že sa mu vracia veľakrát v živote neprávo, zlosť, zlé veci, negativita, frustrácia, málo peňazí, nedarí sa mu. Má pocit, ako keby ten svet ide proti nemu. Že aj napriek tomu, že on vyžaroval pozitívnu energiu, tak ten svet mu proste nepraje. A myslí si, že ako keby Ferko Mrkvička je zlým človekom. A potom Ferko Mrkvička si uvedomí, že svet je neférové miesto. A v podstate Ferko Mrkvička má pravdu. Dokonca aj Miško Drienik. Ja si myslím, že svet z pohľadu etiky, z pohľadu nejakej ľudskosti je neférovým miestom. Máte spravený svoj dobrý čajík alebo pijete kávičku? Zapisujete si poznámky pri tomto videu? Pretože tu nie sme na Instagrame, tu nie sme na TikToku, kde sa scrollujú videá a za 10 minút človek zabudne, od koho aké video videl. Tu sme na YouTube. Tu sa vzdelávame, tu sa mentorujeme a tu sa posúvame ďalej. Takže ja tu mám dneska čaj šťastia. Je z nádherných byliniek a hádajte, akú úlohu má tento čaj šťastia. Udržiavať šťastie v mojom živote, takže nech sa aj tak deje. Ďakujem ti, Bože, za takýto dobrý čaj. Takže máme tu Ferka Mrkvičku a Ferko Mrkvička je taký dobrý človek, že keď mu zavolá sused, či mu príde pomôcť naštiepať drevo, tak on ide. Keď mu zavolá kamarátka, či jej postráži deti, tak on ide. Keď mu zavolá šéf, nech príde do práce, aj keď v práci nemal byť, zaskakovať, aj keď mal niečo naplánované, tak Ferko Mrkvička sa usmeje, zdvihne riť, zdvihne zadok a ide do tej práce. Lenže veľakrát Ferko Mrkvička ani nechcel ísť. Nechcelo sa mu. Nemal na to náladu, ale predsa si povedal, že pomáhať je dobré. A bude si budovať veď dobrú karmu. Predsa chce mať dobrú karmu a tá dobrá karma sa mu raz vráti v živote. Ak nie teraz, tak aspoň v budúcom, pretože tomu povedali v duchovných knihách. A ak sa mu teraz nedarí, aj napriek tomu, že vyžaruje tú zelenú, krásnu, pozitívnu energiu, tak sa mu nedarí preto, lebo má zlú karmu z minulého života. To znie brutálne logicky, že? Všetky dôvody zase vedú len k tej karme. Niekto sa má zle, môže za to karma z minulého života, ktorý si ani len nepamätá, takže sa nemá ako napraviť. Tak sa má napraviť, keď si nepamätá tú zlú karmu, že? A v budúcnosti sa mu to vráti, alebo v nebesách. Alebo bude trestaný v pekle. Boh vie teda, čo je pravda, že? Takže prečo Ferko Mrkvička
Má zlý život. Prečo sa mu pokazí práčka, pokazí televízor, musí byť najvyššie v práci, aj tak má málo peňazí, prečo všetko zdražieva a Ferkovi sa nedarí, aj keď on každému pomôže. Každému by podal pomocnú ruku. Teraz ma v tomto videu nechápte zle. Ja som veľmi dobrý človek, veľmi veľa pomáham, ale boli časy, kedy som bol Ferkom Mrkvičkom. A do života mi prichádzali len veci, ktoré ma ďalej trápili. Len veci, kde som ja potreboval pomoc. Len veci, kde som ja potreboval súcit. A v mojom živote sa nedalo prosperovať. Nedalo sa v ňom voľne a slobodne nadýchnuť. Pretože som vyžaroval energiu Ferka Mrkvičku. Viete, akú energiu ešte vyžaruje človek ako Ferko Mrkvička? Súcit, lútostivosť, obavy o druhých. Kráčal som si tak prievickým mestom snov, najväčšou dierou možno pre niekoho. Pre mňa je to pohoda. A videl som bezdomovca. Nie jedenkrát, pretože v Prievidzi ich bolo celkom dosť. Možno stále je. A videl som bezdomovca, ako leží na lavičke a bál som sa o neho. Čo s ním bude s chudákom, kto mu pomôže. Ja som mu chcel pomôcť, ja som chcel byť ten superhrdina. Tak som prišiel za bezdomovcom a ponúkol som mu koláč, ktorý som zobral z domu, ktorý napiekla mamina. Doniesol som mu aj jablko a fľašku čisté vody. Bezdomovec takto na mňa pozrel a povedal mi: nemáš radšej cigarety? A že nie, nemám, nefajčím, vezmite si jedlo, pane. A nemáš aspoň 5 eur na cigarety? A si hovorím, zobral som tie koláče, všetko, odišiel som preč. Pán bezdomovec chcel niečo iné než moju pomoc. Lenže ten dobráčisko vo mne, poďme si to povedať na rovinu. Keď budete non-stop dobráčisko, svet vám nebude vracať tú dobrú energiu, ktorú šírite, pokiaľ nezmeníte priority svojho života. Človek ako Ferko Mrkvička, ktorý by stále pomáhal, každému povedal áno, aj na úkor svojho šťastia, svojej radosti, vyžaruje energiu takú, ktorú vesmír, realita, kvantové pole dekoduje spôsobom, kedy vníma Ferka Mrkvičku, alebo teda vás, alebo mňa v tom čase, ako niekoho nepodstatného v živote. Nedôležitého. Poviem vám jedno. Vesmír je to, v čom žijeme. Keď hovorím vesmír, tak niektorí ľudia si hovoria, že on hovorí o ezoterike. Ako to neživé, čo je tam hore na oblohe, môže sami reagovať. Ja sa nerozprávam o niečom, čo je na oblohe pre Boha. Nikdy, keď poviem vesmír, nemyslím to, čo vidíte hore. Nevidím tú metaforu, tú abstrakciu. Keď poviem vesmír, tak premýšľam nad tým, že sa ľudstvo nejak zhoduje, že žijeme na nejakej gulatej planetke, ktorá krúži okolo nejakého slnka v nejakom nekonečnom vesmíre. Šíri sa, ďalej letí tými galaxiami, s tou galaxiou svojou a lieta vesmírikom. Tak predpokladám, že ľudia si uvedomujú, že my sme ten vesmír, pretože všetko, čo okolo seba vidíte, že je vesmír. Ak súhlasíte s tým, že sme na gulatej planetke, ktorá sa rúti vesmírom, tak my sme logický vesmír. Ešte ak ma to stále znie ako čudné, my sme súčasť vesmíru. Čo? Všetko je vesmír, ale planéta je nejaká výnimka? Nie, my sme ten vesmír. A keď poviem vesmír, myslím svet. Keď poviem svet, myslím realitu. Keď poviem realita, myslím kvantové pole. Keď poviem kvantové pole, myslím vesmír. A keď poviem vesmír, myslím Boh. A keď poviem Boh, tak myslím tú súčasť, ktorá je priamo vo vás. Takže je to stále jedno a to isté slovo. Nech sa to niekomu páči, či nie, ja si to budem vyjadrovať, ako som si ja zmyslel. Pretože keď som bol kedysi Ferkom Mrkvičkom, dával som si pozor na to, čo vyjadrujem. Pretože nechcel som nikoho uraziť, nikoho sa dotknúť a nechcel som vytrčať rôžky. Nechcel som byť ten čertík, na ktorého hovorili, nech si pokojne a potichu sadne, nech drží hubu, nech drží zobák, nech čaká na tie umelé autority a nech poslúcha. A potom som to dokonca prenášal aj napríklad do partnerského vzťahu. Stále som chcel byť ten tichučký, ten, ktorý nezraní, ten, ktorý nepovie niečo moc nahlas, ten, ktorý nebodaj niekomu ublíži svojim názorom. Aj keď som bol dospelák, stále som chcel podvedome šúchať nohami a držať krok, počúvať každý jeden príkaz, každý jeden zákon, každé jedno odporúčanie, každú jednu umelú autoritu. Ale ak budete Ferkom Mrkvičkom, ktorý má otočené hodnoty, ktoré
Znejú krásne v takej tej predstave nejakého etického sveta. Hodnoty Ferka Mrkvičku znejú tak nádherne, že by sa ľudia až hádali a útočili na mňa, že čo to tu vyprávam, predsa musíme si pomáhať, musíme si tu jeden vzájomne s druhým nejako spolu nažívať, inak budeme žiť vo veľmi zlom svete. A ja s tým súhlasím, ale z iného uhla pohľadu. S tým sa musí pracovať inak, pretože ak budete fungovať ako Ferko Mrkvička, že napríklad ste pani alebo pán na dôchodku a tým, že prišiel dôchodok, neznamená, že ste ako ostatní dôchodci, že len sedíte doma na ryti a nič nerobíte, len pozeráte telku a oni sa ďalej nezaujímate, ale zobrali ste dôchodok ako konečne miesto, priestor a čas na relax, ale aj na vnútornú prácu a rast. Chodíte do posilovne, chodíte plávať, chcete ísť na jógu, chcete ísť na prechádzku, nie ste ten typický dôchodca. A teraz povedzme, že vaša dcéra alebo váš syn majú deti, teda vaše vnúčence, si nejak automaticky myslí alebo myslia si, že vy budete vždy k dispozícii, vždy postrážite deti. Predsa je vo vás aj vtlčené, že to je asi nejaká povinnosť, a to dieťa to nejak očakáva. Neviem, prečo to deti očakávajú od svojich rodičov, že im budú strážiť ich deti. A teda, kedykoľvek vám zavolajú a vy ste mali niečo naplánované, poviete áno, neviete povedať nie, aj by ste nie chceli povedať, ale máte pocit, že sa to nepatrí. Prečo ste boli tak vychovaní, že musíte počúvať? A človek je taká zaujímavá bytosť, že sa vyhýba utrpeniu. Až tak veľmi, že svoje rozhodnutia ospravedlňuje a nejako skrášľuje. To je ako keď si človek niečo emocionálne alebo emočne objedná, že je taký impulzívny, nejaké oblečenie, nejakú elektroniku, auto, dom, niečo si objedná a vie, že to nemal urobiť, že to nebolo dobré rozhodnutie. Tak potom, ak to zaplatí a objedná, začne mozog hľadať dôvody, prečo to bol dobrý nápad. A to sa ti zíde, a to je fajn, v budúcnosti to bude drahšie, už si to dávno potreboval, keď tak to predáš. Proste mozog nájde nejaké ospravedlnenia. A to isté sa deje, keď napríklad ja som mal v jednom čase strašne veľa roboty. Na firme, na projektoch, na písaní kníh, na natáčaní videí, na stretnutiach, na prednáškach. To je jedno, v čom proste bolo toho veľa a bolo toho veľa v jednom období. Zavolala mi babka alebo dedo, že treba ísť pokosiť ku nám na Lazy. To je pozemok veľký 7000 m². Že na tom pozemku už nikto nebýva, bývalo sa inde a ten pozemok bol umelo udržiavaný pri živote a asi aj do dnešného dňa do nejakej časti je. Vlastne povedal som áno, prídem, aj keď som výsostne nechcel, pretože som mal tak veľa roboty, že by som to nestiel. Upozorňujem nejakých písalkov múdrych, babka s dedom by to nešli kosiť, aj tak, aj keby ja nejdem, proste počkalo by to ďalšie 2 týždne napríklad, iba by bolo potom viacej roboty. No ale nedokázal som povedať babke nie a potom už som tam išiel, tak som si to ospravedlnil, aspoň si oddychnem, aspoň budem na horách a samé také hlúposti, akorát som bol celý deň, trval také kosenie takého niečo veľkého a celý deň potom ďalší som unavený, lebo svalovica na celom tele, ručnej kosačky, tlačenie, žiaden poriadny traktor a proste to sú tie, že prečo som mal povedať áno, prídu, ale pritom potom ma čakalo tak veľa roboty na tých firmách, že z toho nátlaku, lebo to je stres pre telo, som ochorel. Lebo som nevypočul to vnútro, že mám povedať nie a prídem inokedy. Nevedel som povedať nie, lebo sa to nepatrilo, lebo je to rodina, lebo si musíme pomáhať. Lenže uvedomte si, že ak nebudete myslieť v prvom rade pri drvivej väčšine rozhodnutí na svoju spokojnosť alebo pri väčšine, tak život na vás nebude pozerať ako na číslo 1 vo vašom živote. Zamyslite sa, aký signál posielate tomu vesmíru. Povedzme si, že tuto niekde si nakreslíme nejakú os, nejakú škálu. Pokiaľ dočiahne tá kamera sem. Tak. Tu je nejaký stred. Dobre? Predpokladám, že keď žijete život, tak by ste chceli žiť život dobrý, nie? Veď za čo stojí taký zlý život? Pokiaľ máte možnosť vplyvu zhruba 80% na to, čo sa vám v živote deje,
tak by ste mali tých 80% využiť naplno, pretože sú dominantné a naplno ovplyvňujú to, čo ku vám v živote prichádza. Aká práca, akí zákazníci, akí klienti, aká kariéra, aké bývanie, akých susedia, aké okolnosti, aké zdravotné okolnosti, to, čo ku vám prichádza potom už externe od toho 6., 7., 8. roku vášho života. Do 6. až 8. roku života nasávame okolia, nasávame to, čo je okolo nás. Tuto bude nejaký bod, ktorý určuje, čo ku vám prichádza. Povedzme, že tuto hore sú nejaké pozitívne nálady a pozitívne výsledky, to, čo ku vám bude naspäť prichádzať v živote. A tuto dole budú negatívne nálady, negatívne výsledky. Lenže povedzme si, že čo teraz s tým, keď ja chcem pomáhať, chcem ľuďom pomáhať, chcem byť dobrý človek, ale zároveň chcem žiť dobrý život. Čo z toho, keď mi Drienik povedal, že ja keď pomáham, ale necítim to, tak robím to iba, lebo by sa malo. Keď mne potom prichádzajú do života zlé veci. Čo z toho? A prečo vôbec? Nepremýšľali ste niekedy nad tým, že ako to, že tie svine, tí politici majú toľko peňazí, tak sa im darí. A ja taký dobrák drem niekde a mám ledva peniaze na prežitie. Nepremýšľali ste nad tým, že poznáte nejakého z mesta, koho vydávate, jazdí na drahých autách, väčšine je vysmiatý, väčšine je obklopený pozitívne naladenými ľuďmi a viete, že je to sviniar, že klame, že odrbáva, že zlý človek, že nikomu nepomáha. Povedzme, že by ste to vedeli. Nezamýšľali ste sa nad tým, že čo je on viac než vy? V čom ste vy horší než on? Prečo máte horší život materiálne a aj napríklad horšiu spokojnosť vnútornú? Viac vecí vás trápi než on. Prečo sa takému človeku darí a darí celý život a nemá žiadne evidentne problémy v živote? Tu ešte poviem niečo, nech na to nezabudnem, lebo to býva problémom. Ľudia sú veľakrát takí niektorí, ktorí si aj povedia, že nebudú toľko pomáhať a toľko sa rozdávať, ale potom si to vyčítajú a tou výčitkou si zhmotňujú do života, manifestujú, priťahujú situácie, ktoré budú pre nich negatívne, pretože vyvolávajú karmu. Karmu do svojho života v takomto slova zmysle, že vás niekto, svet potrestá. Vyvolávate vtedy, keď máte pocit a vedomie o tom, že to, čo ste urobili alebo neurobili, bolo zlé rozhodnutie. Ak by ste niekomu teraz zobrali 10 eur a mali ste z vrecka, mali ste pocit, že je to v pohode, on si to ani nevšimne, nebude mu to chýbať, žiadna karma na vás nepríde. Ale ak by ste niekomu zobrali 10 eur a mali z toho výčitky, že ste spravili hrozný skutok, aj keď ste napríklad tých 10 eur potrebovali na jedlo, tak potom si vás tá karma dobehne, pretože ste mali pri tom výčitky. Nestali ste v jednote s vašim rozhodnutím. Preto sú niektorí ľudia veľmi zlí, ale oni nevedia o tom, že sú zlí, im to príde normálne. Ich povýšenie, ich povýšenecká nálada im príde správna a im to ten život nijak nevracia naspäť. Nikto sa nad nich nepovyšuje. Nikto im to nevracia. Nehovorím, že byť povýšený je super. Ja úplne hejtujem také vlastnosti, ale to je kvôli tomu, aby sme sa nejako pochopili. Takže, čo si máte zobrať z tohto videa? Tu ste vy. Toto ste vy. A to, čo ste vy, kým ste vy, to vám bude do života vraciané. Tu stojíte vždy v nejakej neutrálnej fáze, kde sa rozhodujete nad tým, čo vám do života príde alebo nepríde. Ako zareagujete alebo ako nezareagujete. Tu ste jednoducho vy, to je nejaký počiatočný bod. Keď príde situácia, že máte postrážiť deti, aj keď sa vám nechce, aj keď máte iné plány a teda viete, že by ste radi robili niečo iné alebo radi povedali nie. Alebo chce niekto požičať peniaze 50 eur a vy mu ich proste nechcete dať, cítite to tak, že nie a spravíte to len, lebo by sa patrilo. Alebo niekto od vás pýta peniaze na nejakú zbierku, na nejakú charitu a bohužiaľ vy cítite, že to nie je správne, že vám tie peniaze budú chýbať. Teraz nehovorím, čo je správne z morálneho hľadiska, teraz hovorím o vašom pocite. Tak kedykoľvek urobíte rozhodnutie, ktoré síce vyzerá dobre, vyzerá pekne, vyzerá morálne, vyzerá eticky, vyzerá na papieri, vyzerá ľudsky. Vy máte možno pocit, že robíte to zelené rozhodnutie, že robíte toto tu hore a že zákonite niekedy v budúcnosti by vám to malo byť vrátené. Áno, také veci sa vracajú, keď je čin v súlade s názorom. Vtedy áno, ale ak robíte
niečo, s čím vnútorne nesúhlasíte, je tam nejaký rozpor, nejako vás to časovo otravuje, časovo obmedzuje, alebo vám potom neostáva dosť času, dosť peňazí, dosť relaxu, dosť pohody, tak vy práve, že robíte to tak morálne pekne na oko, ale strieľate presne túto energiu, presne negatívnu. A podľa toho, ak vás to bolí, ako vám to vadí, ako vás to ripcuje, podľa toho triafate buď hlbokú úroveň, až tú spodnú, alebo strednú, alebo nejakú miernejšiu. Teraz si musíte zapamätať, že kedykoľvek trafíte tú energiu, ktorá je, že ten čin je v nesúlade s vašim názorom, tak vám do života sa automaticky vrácajú situácie, ktoré sú v súlade s tým, kde približne strieľate tú vašu energiu. A potom vám do života prichádzajú situácie, kde vy sami potrebujete pomôcť. Kde vy sami potrebujete tú pomocnú ruku. Kde vy sami potrebujete, aby vám niekto pomáhal alebo aby sa niečo zlepšilo. Lenže neviete nájsť nikoho, zrazu sa vám všetci otáčajú chrbátom, nikto na vás nemyslí, nikto vám nepomôže. Prečo? Pretože vy sa celý čas, celý život hráte na superhrdinu reality. Vy sa celý čas hráte na to, že každému pomôžem, každému sa rozdám, každému poradím, do každého budem tlačiť aj nevyžiadané rady, vždy budem k dispozícii. Prečo by vám niekto mal pomáhať, keď vy ste ten, ktorý každému pomáha a vy ste stredobodom svojho vesmíru, svojej reality? Jasné, občas sa niekto nájde, vás niečo z niečoho vyťahne, ale to je také všeobecná nálada vášho života a situácií, ktoré zažívate. Takže to je jedna vec. A na druhej strane sa nemusí diať, že budete zažívať také situácie, ale deje sa to, že celý život stagnujete. Celý život stagnujete a ste niekde v tej neutralite, za ktorú ste samozrejme vďační, ale mohli by ste mať plat o 200 eur vyšší. Čo by sa stalo také zle? Nič, že? A potom príde, dosiahnem o 200 eur viac, tak rozdám vnúčencom. Rozdám na nejaké zbierky, rozdám na charity, kúpim si nejakú debilinu, naletím na podvod. Proste dávam to preč, pretože ja nie som dôležitý. A kedykoľvek teda, a potom vám chýbajú peniaze, potom chcete ísť na kávu a koláčik a už kalkulujete, mohol som radšej peniaze rozdať. A ja opäť hovorím, nie je zlé pomáhať, ja veľmi rád pomáham, ale mali by ste mať napríklad na finančné pomoci vyhradený budget, ktorý proste použijete a idete ďalej. Keby vás má trápiť, že ste nepomohli nejakému chorému človeku, tak tých chorých ľudí je tak veľa, alebo ľudí, ktorí trpia, že by ste sa trápili non-stop a mohli minúť všetky peniaze, ktoré máte a stále by bolo komu pomáhať. Opakujem, zrovna dnes som posielal peniaze na zbierku. Hej, že akože tak by sme to tak nejak zhrnuli do tej reality. Zrovna dnes som posielal peniaze na zbierku pre nejaké dieťatko tuším, že bol z Prievidze dokonca chore. A 2 dní dozadu som posielal jedlo do útulku, takže ja pomáham, ale mám na to vyhradený mesačný budget a nejdem cez neho, aj keď ma to veľakrát láka, lebo všímal som si vždy v živote, že keď som vždy išiel cez, tak som začal jasne vysielať tej realite signál, že ja nie som dôležitý. To neznamená, že zhrňam majetky, ale že ja nie som dôležitý a potom život dával menej mne a potom som ja mal menej z čoho dávať a potom už aj ten napríklad časom by letel nejaký čas by aj ten budget, ktorý som mal stanovený, by som musel zmenšovať, pretože mi život začal dávať menej. To máte ako keď, poviem brutálny príklad. Niekomu pomôžete napríklad pokosiť, poštiepať drevo, namalovať byt, opraviť doma niečo ponosiť na počítači, niečo pomôžete. A ten niekto, ako sa ti odvďačím, vy máte na jazyku 10 eur a je to dobré, alebo 20 eur. Fúška, len pomoc, len pomoc, ktorú bežne nerobíte, ale viete, že ste na tom stravili celý deň a zaslúžite si. Nepoviete to. A ten človek, dobre, odídete, jasný signál do tej reality, že vy nepotrebujete viac peniazy, aj keď vám poskytoval. Ďalší príklad, pomôžete takto a ten človek priamo príde s 30 eurami, páči sa to je za tú robotu, za tú pomoc. A vy, nie, ďakujem, netreba. Ale nie, vezmi si. A vy, nie, nechcem, netreba, veď to aj vy by ste pomohli. Hej, to si poviete, ten človek by možno aj tak nepomohol. A vy, dobre, keď nechceš,
A to vám viete, čo hovoríte. Vy hovoríte realite, že nechcete, nepotrebujete, neberiete si. Keď idem s niekým na obed, na kávu, tak ja som taký, že vždy rád pozývam, rád zaplatím za účet. Ale v momente, ak ten druhý začne, aj keď to spraví len tak automaticky, mne je to uprdele. Ja poviem, že dobre, idem zaplatiť. Nie, nechaj, ja platím, ja pozývam. V momente sa nehádam. Sadám si na zadok a hovorím si dobre. A niekedy vidím, že ten človek to ľutuje, lebo napríklad, že nechcel sa mu platiť 80 eur a povedal to len zo zdvorilosti. Ja si poviem, máš sa naučiť, čo hovoríš a máš prijímať tú hojnosť, ktorú ti tá realita cezo mňa chcela dať. Alebo zaplatím účet a potom niekto začne vyťahovať peniaze na svoj, že páči sa, dám ti, ja si vezmem. Ja sa nehádam, nie, nedávaj mi. A poviem, nemusel si, ale ďakujem. Hej? Nemusel, ale ďakujem, príjmam. Príjmam každú hojnosť, ktorá príde. Prijímam to, aby som to mohol ďalej cirkulovať. Je dôležité vedieť, si určiť, kedy chcete čas ísť na masáž, kedy si chcete oddychnúť, kedy si chcete sadnúť na zadok, vyťahnuť si knihu Alchymiu blahobytu, bestseller Michala Drienika a venovať tomu čas. Padla na zem. Prečítať si ju. A dať si ten čas a nie ísť hneď pomáhať, alebo máte klebetnú susedu, ktorá vás vždy zastaví na schodoch a vykecáva sa vám 3/4 hodinu. Proste nastavte si hranice. Pretože ak si v živote nenastavíte hranice, tak život vás bude testovať z jednej strany, samozrejme aj z druhej strany, ale viacej aj z tých negatívnych strán a vy sa len budete čudovať, že čo sa mi to stále deje. Ale je dôležité, aby ste mali nastavené hranice a jasne nastavenou hranicou ukazovali tomu svetu, tomu vesmíru, tej realite, čo si ku vám môže dovoliť a čo nie. Potom vás samozrejme vyskúša, otestuje. Vy si poviete, že ja sa s tou susedou nejdem už zakecať nikdy, maximálne 5 minút a idem preč. Bum! Na druhý deň ju stretnete a máte hneď skúšku. Musíte vedieť povedať nie, pretože ste si tak rozhodli, tak vás ten svet, ten Matrix otestuje, či naozaj. A vy tam už prešlapujete, stojíte a neviete tomu NPCčku, keď sa nemu povedať nie. Len si to vyskúšajte. Začnite pozorovať na tom svete, že ak poviete na veci nie, na ktoré cítite nie, začnete viac hovoriť áno sebe a svojmu pokoju, svojej radosti, že sa tá vaša realita začne tak upratávať a tak zlepšovať, že nakoniec budete mať úprimnej radosti a chuti aj peniazy na to, aby ste rozdávali a pomáhali ďalej. Lenže je dôležité určiť si priority. Vidíte? Realita je, život je neférový, ale v podstate, keď pochopíte ten princíp, zistíte, že je neférový len eticky a ľudsky a morálne. A keď zájdete do tej energie, tak zistíte, že je to veľmi spravodlivý svet. Keď sa vrátime k tomu nejakému buranovi, zlému človeku, ktorý je blbý, je sprostý, ľuďom aj nadáva, povyšuje sa a mu je stále dobre. Vždy sa mu darí. Vždy má za čo jesť, vždy má za čo zaplatiť účty, má okolo seba dobrých ľudí. Je zdravý, vyzerá plný energie. Takých osobne veľa poznám. Toto len nehovorím, že tu si len o nich myslí, že ich niečo trápi. Nie, ja takých poznám. Ja vám hovorím z reálnych životov, z reálnych skúseností. Takých ľudí poznám. A potom pochopíte, že on celý čas hovorí áno sebe. On celý čas hovorí áno sebe. A vyžaruje tú dominantnú energiu, o ktorej má pocit, že si zaslúži dobro celého sveta a jemu sa to dobro deje. To, či urobí aj niečo dobré, to je už na ňom. Ja tu teraz nejdem moralizovať, takže prosím, nemoralizujte v komentároch. To je každého vlastný život. Ja vám vysvetlím princíp, ako to funguje. Aj keď budete chcieť dať každému to posledné, radšej nech majú oni, ja sa uskromním, radšej dám vnúčencom, radšej dám deťom, ja sa uskromním, tak zase ten život pôjde na vás takým spôsobom, veď ty sa uskromni. Veď ty nepotrebuješ. Budete chcieť, rozbije sa vám, povedzme, že máte iPhone 15, teraz je 17 a rozbije sa vám a vy ste takí, že sakra, veď aj by som si kúpila 17, ale musím sa uskromniť, tak miesto 15, ktorú ste mali a rozbila, padla na zem, idete do 13, pretože sa musíte uskromniť a rozdali ste sa napríklad. Alebo to ani nie je o tom, že ste rozdali peniaze. Hej, veľa ľudí nerozdáva peniaze, to je normálne, ale ide o to, že vy si blokujete ten finančný tok k sebe. Blokujete tok dobra k sebe, lebo vy ho nepotrebujete, vy dávate jasný signál.
vždy pomôžem, vždy som k dispozícii, vždy kolegovi áno, alebo z práce sa mi vždy kolega nasačkuje do auta a chce zaviesť, aj keď to mám dlhšie, aj keď sa mi nechce. Aj keď mi potom nedá na benzín, aj tak poviem áno. Dávajte si na toto všetko pozor. A ďalšou dôležitou vecou je dokázať si povedať svoj názor a zastať si samého seba. Podľa mňa je to kľúčové v živote, pretože to je tiež signál, ktorý vysielame do toho univerza, do toho vesmíru, do tej reality. A tam sa nám odzrkadluje to, nakoľko si samého seba vážime a nakoľko si vážime vlastnej hodnoty. Teraz sa nerozprávame o nejakých bežných situáciách, ktoré sa dejú raz za čas. Teraz sa nerozprávame o tom, keď občas sa stane, že si máte pri nejakej prkotine vyjadriť svoj názor a necháte to tak. To je úplne jedno. Teraz sa rozprávame o situáciách, kde máte pocit, že niekto po vás kráča, po vás stúpa alebo šlape na vás. Máte pocit, že tam by ste tomu nemali toľko nechať dovoliť. To je ten pocit, keď máte pocit, že chcete niekomu vypáliť, trestnúť, dať facku, zakričať. Naozaj sú to momenty, kedy máte niečo v danej energii spraviť. Teraz nehovorím, že máte niekoho zbiť, na niekoho začať kričať. Teraz hovorím, že si to máte premyslieť a vstúpiť do svojej sily, do svojej energie. Dám si dokonca na to náspäť okuliare. A práve to je signál, ktorý vysielate do univerza, do tej reality. Signál, ktorý hovorí, záleží mi na samom sebe. Naozaj si vážim samého seba, naozaj si vážim vlastnej hodnoty a uvedomujem si jej. Pretože mne sa tak zdá, že mnoho ľudí si ani tú svoju hodnotu neuvedomujú. Že je úplne v poriadku nechať po sebe stúpať, nechať posmievať ľudí na svoju osobu alebo vôbec zhadzovať sám seba. Hovoriť si, aký je človek debil, idiot, hlúpy, nemehlo, všetci sa mu smejú, je škaredý, nechutný, nesympatický. Ľudia si takéto veci rozprávajú a potom sa im to odráža v realite a potom samozrejme, že nemajú silu vstúpiť do svojej sily a zastať si samého seba, keď taká situácia príde, pretože si roky rozprávali negatívny vzorec. Takže dôležité je najprv tieto vzorce identifikovať, uvedomiť si, že čo mi v živote vadí, keď sa ľudia ku mne ako správajú, keď ma napríklad, aj keď vás len ignorujú a nepočúvajú pri nejakých kamarátskych debatách. Dôležité je to pomenovať pre samého seba, vedieť to určiť, vedieť si to vysloviť, že také toto je a že to chcem zmeniť. Potom je dôležitý druhý krok a ten krok je začať si rozprávať posilňujúce slova, posilňujúce vety. To sú tzv. Afirmácie, ktoré si hovoríte, ja som silný, dokážem si zastať samého seba. Môj názor je vo svete dôležitý a vážim si samého seba. Mám prirodzenú hodnotu, ktorú má každý človek a zaslúžim si ju mať. Zaslúžim si dobro celého sveta. To sú vety, ktoré keď si začnete rozprávať týždne a týždne po sebe, každý deň zo pár krát, ktoré potom budete pociťovať, a to sú vety, ktoré vo vás vyvolajú ten pocit, že máte si zastať samého seba, pretože sa stali vašou novou pravdou a teda oni chcú bojovať za tú pravdu a vadí im, keď sa stretnú s nejakým opačným názorom. A samotné tie vety vám dodajú silu na to, aby ste si zastali samého seba. Ďakujem vám za pozrietie tohto videa a ešte vám niečo poviem. Ja si pamätám, keď som robil osobného trénera a mal som aj veľa ľudí, veľa klientov, ale chodili do posilovne rôzne iní namakaní čávovia, ktorí si mysleli, že zožrali múdrosť sveta a boli pritom napríklad, že mali divné názory na cvičenie, ktoré neboli pravdivé, ale hnalo ich iba ich vlastné ego, že mali veľké svaly a ja som vtedy v podstate mal veľmi málo svalov, bol som chudý, až som si jedného dňa uvedomil, že ja za nimi idem a ja sa s nimi porozprávam. Normálne, že som počul, že sa mi smejú alebo také niečo, bolo to pre mňa nepríjemné, ale prišiel som sa za nimi porozprávať, ale nie v ich energii, nie v ich agresívnej, povýšeneckej, vysmievajúcej energii. Prišiel som s inteligenciou, vopred som si nachystal nejaké vety, čo im poviem a tak sme si urovnali vzťahy, tak sme sa potom časom na tom smiali vlastne, že sa z nás stali veľmi dobrí kamaráti. A to je len vďaka tomu, že ja som si dokázal zastať samého seba, išiel som na to inteligentne, iným spôsobom, než sa oni vyjadrovali a bol to určite iný spôsob, než by očakávali, že si zastanem samého seba. Ďakujem vám za pozrietie tohto videa, priatelia. Celé toto video bolo
súčasťou toho, ako si môžete tvoriť vašu realitu, ako môžete manifestovať iný život do vášho sveta, inú realitu. A ak sa chcete naučiť všetky tieto zákutia sile mysle, objaviť dokonca aj vedecké štúdie a pozorovania, ktoré som včera vlastne pridal do kurzu manifestácie, tak som vytvoril videokurs manifestácie, čo je návod od A po Z. Ako sa naučiť ovplyvňovať vlastnú realitu, ako používať vlastnú myseľ, vlastnú prírodzenú silu, ktorú máte v sebe, a aby ste sa naučili prírodzene ľudskou rečou jednoducho premeniať vaše sny a ciele do reality. Pretože úprimne verím, že každý z vás si zaslúži vyšší plat, zmenu práce, robiť čo ho baví, vytúženého partnera, mať sa jednoducho v živote dobre. Ak sa naučíte meniť vašu myseľ, vaše myšlienky, vaše vzorce, negatívne presvedčenia, blokácie, pracovať s provokačnými kyvadlami a vyberiete si správnu techniku manifestácie, tak ja úprimne verím, že každý z vás to dokáže, keď dodrží konkrétne kroky. Videokurs manifestácie získate teraz aj s 10 bonusmi gratis na webe michaldrienik.sk. Ďakujem vám za pozretie a vidíme sa pri ďalšom videu. Ahojte.